Peter sa zrejme nie vlastnou vinou ocitol v situácii, že musel začať konať. My mu chceme pomôcť. Vítam Petra. Ahoj Peter, vítaj, sadni tu u nás. Toto je 19-ročný Peter. 19-ročný Peter pomaly už bude mať 20, ako mi povedal, má trošku trému. No a spravil nejakú blbosť, hej? Presne. No, čo sa stalo? Tak ja som ako v nedeľu bol u kamaráta, spolu aj s kamarátkou. Sme sa opili, lebo bolo veľkonočná nedeľa a nechťa sme si navzájom ublížili. Tak teraz trošku nám to povedz podrobnejšie. Asi budeme to trošku musieť prebrať. Ja som prišiel ako ku nej, proste sme si lahli a nechťa som ju, jak som to tu obchytkával. Počkaj, to bola kamarátka tvojho priateľa? Áno, áno. Fuj. To sa nerobí, toto je úplne zlé. Ja viem, ja sa... To vieš, že sa také veci nerobia. Nerobia. A prečo si to urobil? Bol som strašne odpitý a... Fuj, ešte horšie, ani to sa nemá robiť. Teraz budem vyzerať ako taký mravokárca, ale... Čiže mali ste vypité, aj ona mala vypité? Áno. A ten priateľ tam bol? On nebol? Ten bol preč v Leviciach, ako... Jasné, čiže kamarátka tam bola sama? Mal som tam aj kamaráta, Iného, hej? Áno. Kamaráta. No. A proste... Ty si sa začal nevhodne správať, ona čo na to? Proste sa na mňa naštvala a... Čiže reagovala úplne správne? Presne tak. A proste veľmi ma to mrzí, čo sa stalo. Bolí ma to. A strašne to ľutujem. Ona to povedala, predpokladám, svojmu priateľovi, tvojmu kamarátovi, možno už aj bývalému? Ne, chodia stále spolu. Ale myslím, že on sa na teba zrejme nahneval. Aha, áno. No a teda, aká je situácia teraz? Teraz proste sa nemám ukázať na očiach. Proste za to, čo sa stalo. Je naštvaný? Je naštvaný, takisto ako moja kamarátka. Aj ona je naštvaná? Áno. A celá partia je naštvaná na teba? Ne. Oni dvaja? Iba oni dvaja. A celá partia si želá, aby sme sa odobrili. Že aby sa to nejako urovnalo? Áno. No, riešenie je ospravedlniť sa. Ešte jedno riešenie, aby som celkom videla. Jedno riešenie je to, aby sme sa už udobrili navždy. Udobrili, aby si menej pil možno. Lebo keď vyvádzaš vždy vtedy, keď máš vypité, tak to by bolo riešenie. Presne. Aby vzťahy boli dobré. No, situácia je teda jasná. Ty zrejme im chceš teraz tu niečo povedať a dať to dokopy, hej? Hej, chcem to nejako napraviť. No dobre, no tak sa poďme pozrieť na tých mladých ľudí. Janko samozrejme dostal jasný pokyn, čo má robiť, no a podľa toho aj samozrejme konal. Tak takýto krásny výhľad, Katka, majú niektorí Petržalčania zo svojich domov. Možno aj Marcel má takýto krásny výhľad, pretože som v Petržalke, kúsok od jeho domu a idem ho nájsť. Idem na to. Čau, Marcel. Ja som poštár Jano z pošty pre teba. Marcel? Áno. V ktorom si sa narodil mesiaci? 27. augusta. Fantastické. Toto je pre teba. Niekto ťa pozval do pošty pre teba. Tušíš kto? Esky, nie. Esky, povedz. Nenapadá ťa? Frajerku máš? Nenapadá ma, vážne neviem. Frajerku máš? Mám. Všetko v poriadku tam? No. Kamaráti nejaký, dlho si nevidel, zo pionierského tábora? Neviem. Nič. Čo keby sa prišiel pozrieť, kto to teda je? Neviem, musím si to rozmyslieť. Dobre. Katka, Marcela sme našli, musí si to rozmysleť. Takže Janko pozval Marcela. Asi by bolo veľmi nápadné, keby pozýval obidvoch. Asi by im bolo hneď jasné, že o koho ide. Tak ja som zvedavá, či potom ešte sa to nejako riešilo ďalej, že či príde jeden, druhý, alebo nepríde nikto. Všetko sa môže stať. Všetko sa môže stať a my to teraz zistíme, pretože sa Janka na to opýtame. Janičko, no tuto máme úplne jasnú situáciu, chceme dať dokopy partiu, nevieme, či sa nám to podarí. Aby sa nám to podarilo, potrebovali by sme, aby prišiel Marcel a aby prišla aj jeho priateľka. Ako to vlastne je?
Katko, zdá sa, že je to na dobrej ceste, pretože obidvaja sú tu medzi nami, tak nech si riešia veci. Marcel. Ahoj, vítaj. Ahoj, vítaj. Nech sa páči, sadnite si u nás. Zlatí deti prišli z Petržalky, ako sa máte? Svetovo. Svetovo? Ale to vám nenapadlo, že tu niekedy budete? No, Fú, toto nikdy. určite nie. Nikdy. Podľa mňa poštu ani nepozeráte. Vy nie ste taká cieľová skupina naša. Ale musím, keď to moja mama pozerá, tak Moja musím. No vidíte, čo sa v živote deje, že aj takéto sa stane. Vás dvoch, kto to pozýva? Netuším vôbec. Ty si dostal pozvánku? Áno, Áno. Ale priateľku si zobral so sebou? áno. Áno. No a kto vás dvoch chce vidieť? Tak jeden typ mám, ale Áno? to si nechám radšej. No, Uvidíme, skús kto nám tam bude. povedať. Typ myslíš, že nejaká kamarátka po dlhej dobe? Myslím si, že to skôr bude nejaký chlapec. Chlapec. Aha. Môže byť. Do trojky? Alebo teda, počkajte, lebo tretí. No, systematicky to by sa dalo. To som... Ona sa možno zle vyjadrila. Ako to je teda? Tak máme jedného kamaráta vlastne a teda už s nami taký- nechodí do taký partie, Taký jeden ale bývalý kamarát. tak možno, že on je za tým, ale netuším. Spravil niečo zlé? Áno, dosť. Naštval ťa, počúvaj, ty hneď Moc, bývalý kamarát. moc. Moc? Moc. A to sa už nedá odčiniť? Nie. Nie? Fakt ťa tak sklamal? Áno. Však keď akože že normálne môj kamarát a začne obťažovať moju čajku, tak podľa mňa to už asi nebude kamarát moc, nemyslíte? Áno, to sú posvetné veci. Však To presne. sa nerobí, že? No a potom ešte dojde do baru a začne sa mi tam vyrážať s takýmto malým vredkovým nožikom. Úplne som ho tam vyškeril, hej. Čo, sa ti vyhrážal? No normálne. Ako sa ti No. vyhrážal? Ale proste on tam došiel, veľkého geroja proste zo seba sekal, že toto není môj bar, že toto hento tamto a proste, že čo prosím? No ja som sa postavil, som ho zrušil tam aj s tým nožikom jeho vredkovým. No počkajte, však to bude ešte bitka dnes. No Ne? tak pokiaľ nebudem musieť preliesť tú stenu, tak asi myslím, že nie. Teda vy ste dobrí. Necháme sa prekvapiť, kto tam Necháte je. sa prekvapiť. No, ja som trošku staršia ako vy. Myslím si naozaj, že toto sú veci, ktoré sa nerobia, hej? Kamarátkyny, frajeri boli vždy pre mňa posvetní, aj keby sa mi neviem ako páčili, tak už sa mi nepáčili proste. To sú naozaj akože také základné veci, ktoré sa nerobia. Ale zase kamaráti, keď sú dlhoroční, dlho ste sa poznali? Áno. A- 6 No ani rokov. ne. Taký rok. A viac, nie? No rok, dva asi tak. Rok, 2, 3? Hej? No asi tak. Ešte potom sa zase... neviem. Ešte potom sa hovorí, že treba odpúšťať. No, a takéto veci sa neodpúšťajú. Hej? A vy ste nejak spoločne sa stretávali? Bolo vás viac? Nejaká partia? Áno, my sme veľká partia. Veľká partia. Dosť veľká. A vy ste ho vylúčili z tej partie teraz? Áno. Aha, čiže pre neho je to dosť nepríjemná situácia. Tak si myslím, že keď človek niečo spraví, tak mal by si dopredu uvedomiť, čo vlastne robí, lebo toto A nemá sa nejaké nerobí. poľahčujúce okolnosti? Má Áno? jednu plahčujúcu okolnosť, že proste... Že je prihriatý a pripečený. Ale